Takže ateroskleróza a cukrovka, pán doktor Jozef Lácka. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo a plynule by som nadviazal vlastne na to, čo sme hovorili. Vieme, že ateroskleróza je prakticky podkladom všetkých týchto ochorení, ktoré spomínala aj takisto pani doktorka. Aterosklerotický proces je vlastne to, čo sa nám spája s cukrovkou. Vieme, že ateroskleróza a cukrovka sú prepojené dvojičky. A vieme, že cukrovka nám urýchľuje rozvoj všetkých zmien, ktoré sa nám odohrávajú na cieve. Dá sa zjednodušene povedať, že starí sme presne tak, aké staré máme naše cievy. Hej, to je dôležité. Je kopec takých vyšetrení, ktoré vlastne spomínala pani doktorka. Vlastne je dôležité podstupovať tieto vyšetrenia, podstupovať napríklad prietoky končatín. Proste naozaj venovať sebe starostlivosť. Ateroskleróze predchádza postupný rozvoj. Tak ako sa prehúpneme z toho štádia detstva do ranej dospelosti, tak sa nám postupne začínajú rozvieť aterosklerotické procesy, ktoré sú potom v podstate hlavnou príčinou všetkých tých ochorení, s ktorými sa stretávame, ako je infarkt, cievna, mozgová príhoda, amputácia dolných končatín. Ale dobrá správa je, že všetky tieto nežiaduce javy vieme svojim prístupom k životu odstrániť. A vždy sa nám v našom tele naskladá to, čo sme žili. Určite fajčenie je veľmi významný rizikový faktor. Určite vy nie ste tu, na čo ste fajčiari, ale snažiť sa tých fajčiarov viesť tomu, aby odstránili jeden z rozhodujúcich rizikových faktorov, ktorý nám urýchľuje rozvoj aterosklerózy, okrem tých procesov a okrem jedla, ktorý má zvýšený obsah tukov. Tiež není dôležité, je aj dôležité, čo jeme, kedy to jeme a v akom množstve to jeme. Tuky môžeme, ale tiež tie tuky rozdeľujeme na tie, ktoré sú zdravšie a tie, ktoré sú nezdravé. Rýchlosť vstrebávania je podmienená rýchlosť vstrebávania tuku je podmienená rozličnými mechanizmami. Častokrát je za tým genetika, že sú určité rodiny, ktoré majú oveľa rýchlejší a prudší rozvoj aterosklerózy, to sú familiárne dyslipidémie. A väčšinou sa aj pýtame, že či v tej rodine boli ľudia, ktorí v mladom veku zomreli na infarkt, na cievnu príhodu. Potom to aj na tých ľuďoch môžete vidieť, že oni majú, my to nazývame odborne xantelazmy, také pod kožou, taký naskladaný, nazvime to naskladaný cholesterol a nad člachami. To je veľmi rizikový faktor a ak sa niečo také vlastne vyskytuje v rodine, určite títo ľudia by mali už v detstve, a respektíve ich rodičia a potom aj tie deti, podstúpiť rozličné vyšetrenia, sledovať hladiny cholesterolu a aj samozrejme, aby sa vedelo, že v týchto rodinách to je. Naopak, sú aj určité rodiny, ktoré majú vysoké hodnoty ochranných faktorov, HDLV, tieto určité rodiny sa stali aj základom toho, že sa začali vyvíjať veľmi moderné lieky na liečbu dyslipidémie, teda zvýšeného cholesterolu, na báze injekčnej terapie. To sú tie PCSK inhibitory a niektorí to možno ich aj dostávate, tie tzv. Lieky na zníženie cholesterolu, ktoré sa dávajú vo forme injekcií. Sú raz za mesiac, sú raz už teraz aj za pol roka. Hej. Vlastne k tomu výskumu vlastne viedli určité rodiny, ktoré mali opak toho, ktoré vlastne s čím sa stretávame najčastejšie. Teda treba povedať, že tie lieky, ak sú indikované, sú veľmi bezpečné. Dobre, poďme na to tak. Čo je ateroskleróza? Ateroskleróza je vlastne ukladanie tuku, cholesterolu, vápnika do steny ciev,
kde sa nám rozvíjajú zápalové zmeny. Vznikajú nám pláty, ktoré nám môžu spôsobiť krvnú zrazeninu. Je aj dôležité, keď sa liečíme na cholesterol, aby sme sa liečili trvalo. Pretože dneska aj poznáme aj taký jav stabilita aterosklerotického plátu. Jednoducho, keď zabraňujeme tomu, aby sa k tomu vždy prikladalo, tak ako v jaskyne kvapka ku kvapke rastie nám kvapel, tak sa rozvíja ateroskleróza. Keď dostávam lieky, jednoducho sa nám to začína vyhojovať. A ak sa raz liečím, raz sa neliečím, ten aterosklerotický plát je nestabilný. Veľmi jednoducho príde k jeho narušeniu a spustí sa celý proces, on sa praskne, prídu tam krvné doštičky a vlastne rozvíja sa proces vlastne ucpávania cievy. To môže byť hociaký podnet, ale aj dôležité napríklad mať stabilný krvný tlak. Pretože raz, keď ho mám vysoký, druhýkrát nízky, raz užijem lieky, potom ich neužijem, jednoducho tie cievy na to reagujú. Dobre, veľmi dôležité je teda snažiť sa udržiavať si tieto hodnoty a užívať tie lieky pravidelne. V zásade najčastejšie, viete, v ktorom období prichádza najčastejším rozvoju cievnych mozgových príhod? Je to prakticky nad ránom, kedy niektoré tie lieky kvázi nedoťahujú ten farmakologický účinok. Je dôležité teda poznať svoje hodnoty krvného tlaku v priebehu celých 24 hodín. Teda najrizikovejšie obdobie je nad ránom. Takto nám vyzerá vlastne cieva, ktorá sa nám postupne, ale postupnúčko zužuje, prichádza k zúženiu prietoku. My to vieme zobraziť rozličnými vyšetreniami. Také vyšetrenia, ktoré využívajú tzv. Dopplerovský signál, že sa tam pustí ultrazvuk a ako niečo prúdi, sú rozličné rýchlosti, sa to odráža, vie sa to zaznamenať. Veľmi presne to miesto zúženia. U diabetikov je situácia trošku iná. Väčšinou tá ateroskleróza je po celej cieve. Hej. Takže je dôležité si vlastne, keď sa prechádzam a niečo ma ťahá v lítkach, aby som išla na to cievne vyšetrenia. Pre preventívkach sa dneska robia tie prietoky, robí sa EKG, kde tie včasné zmeny sa vedia zachytiť. Rozvoj aterosklerózy samozrejme podporuje vysoká glykémia, ale aj jej variabilita. Nie len výška cukru, ale ako nám to kolíše. Pretože to zvyšuje oxidačný stres, to nám vlastne mení zápalovú aktivitu vnútornej výstielky ciev, ovplyvňuje nám to činnosť rozličných buniek, ktoré sa podieľajú na imunitných procesoch. A samozrejme sa nám mení aj to vnútorné prostredie, tá schopnosť tkanív, ktoré reaguje prestupom tekutín medzi prostredím, ktoré je hustejšie a menej husté. K tomu procesu nám výrazným spôsobom prispieva aj nadváha. K nadváhe samozrejme vedie nejaké stravovanie, ale aj malý pohyb. Pri pohybe čo sa nám deje? Vlastne my pri pohybe, tiež keď chodíme nohami, napríklad v žilovom systéme existuje niečo také ako svalová pumpa. Jednoducho pri tom pohybe tie svaly stláčajú tie cievy a urýchľujú návrat krvi k srdcu. Kto sedí dlhodobo, prípadne sa málo pohybuje, prichádza k tomu, že napríklad aj tie chlopne, ktoré sú v žilách, sa od seba oddialia a tá krv nám jednoducho neprúdi tak plynule, ako by sme chceli a urýchľuje to rozvoj napríklad aj okrem aterosklerózy, možno aj rozvoj varixov na dolných končatinách. Dobre, takže dôležité je, čo vždycky nejak tak pertraktujem, pohybovať sa. Rizikové miesta, ktoré máme,
pri ateroskleróze je predovšetkým mozog, teda cievna mozgová príhoda, ktorá je v podstate častejšia v súčasnosti, ako je infarkt myokardu. V podstate máme aj také varovné príznaky, keď máme zúžené cievy na krku, také šušťanie v ušiach. V dnešnej dobe sa chodí na tie preventívne cievne vyšetrenia, kde sa to dá zistiť a buď sa vloží do toho stent balón, buď sa to rozšíri, alebo sa tam vloží nejaký pásik, nejaká trubička, aby sa to zúžené miesto rozšírilo. Dneska ešte stále sa stretávame s tým, že niekto má úplne upchanú jednu stranu, alebo viac ako 50% zúženia tých krčných ciev. Už by to v dnešnej dobe ani nemuselo byť. Na druhej strane treba zlepšiť diagnostiku. Tie ultrazvukové prístroje sú rozšírenejšie a ja verím, že aj v budúcnosti aj na diabetologických ambulanciách sa bude robiť taký screening tých karotíd, lebo nohy už v podstate robíme. Prietoky. Ďalšie miesto je srdce. Niektorí povedia, prečo mi robíte EKG? Veď som ho mala pred pol rokom, pred 3 mesiacmi. Budeme radi, že to EKG si môžeme urobiť, pretože tam vieme zavčasu zachytiť také zmeny, ktoré človek necíti. Keď už niečo cítime a nás to bolí, páli, pichá, to už je zle. A treba povedať, že v podstate je to teda veľmi jednoduchý výkon, poznáte ho. Ďalšie miesta, je to cievy na nohách, ktoré všeobecne známe. Zvlášť rizikové je kombinácia s fajčením. Fajčenia sa treba zbaviť. Menej alebo necitlivá oblasť, kde sa stretávame s ucpanými cievami, sú práve cievy na obličkách. Hej. Preto by sme si mali mať aspoň raz za rok vyšetrenú filtráciu obličiek a aj vyšetrenie mikroalbumínu. To znamená včasného ukazovateľa, či sa niečo s obličkami deje. A to je zároveň potom aj prepojené, keď je mikroalbuminúria, poškodenie očí a obličiek je prepojené, pretože sú tam drobné cievy a koniec koncov aj nervového tkaniva. Dobre. Poďme ďalej. Takže varovné príznaky, bolesť na hrudníku. Keď ma bude niečo bolieť na hrudníku, nepôjdem si lahnúť, že to rozchodím, ale zavolám si rýchlu zdravotnú pomoc. Dobre? Veľa ľudí si myslelo, že takéto niečo stačí si lahnúť. Je to také, jak žehlička, keď páli a keď mám nitroglycerín doma, trvá bolesť viac ako 15 minút. Veľmi silný varovný príznak, že prakticky ide o infarkt. Ďalej, tam aj možno spomenúť, keď je aj podozrenie na infarkt, veľmi pomáha, keď máte doma acylpirín alebo kyselinu acetylosalicylovú, napríklad Aspro C, alebo čo máte doma, keď to užijete. Zabránite tomu, aby sa krvné doštičky zrážali. To je prvá pomoc, rozhodujúca je zlatá hodinka. Pokiaľ sa niečo vlastne podarí zorganizovať, nejaký transport a tak ďalej. Dýchavica, samozrejme takéto stiažené dýchanie, hej. Otvorte mi okno, lebo sa mi zle dýcha. To není tu málo vzduchu, jednoducho mám vodu v plúcach a vlastne to je ten varovný príznak. Bolesti lítok pri chôdzi, štandardný pokus 50 metrov rýchlej chôdze. Keď ma zabolí v lítku, tak jednoducho musím to urýchlene riešiť. Studené nohy, tá aterosklerotická noha má svoje charakteristiky, studená, opadané chlpy, tenká lesklá koža. Proste lekár to pozná na prvý pohľad.
A samozrejme, tu je pozor, u niektorých diabetikov môžu príznaky chýbať, pretože môžu mať aj tichý infarkt myokardu, že necítia nič vzhľadom na to, že majú poškodené nervové vlákna. Rizikové faktory všetci dobre poznáme. Fajčenie, vysoká glykémia, teda strava s vysokým obsahom cholesterolu, nedostatok pohybu, nadváha, ale aj dlhodobý chronický stres. Dneska je už spomínaný, ako spomínala pani doktorka. Prevencia, optimálna kontrola glykémie bez kolísania glykémii. Proste v dnešnej dobe každý, kto chce, môže mať glykovaný hemoglobín medzi 7 až 8. Štandardné glykémie 5 až 7, 2 hodiny po jedle, 7 až 8, kto chce. De facto to môže mať. Vie si k tomu aj pomôcť, sú senzory, ktoré vlastne nie sú až tak už nedostupné, ako to bolo pred rokom, pred 2, pred 3. Liečba krvného tlaku. U mňa všetci skoro máte vysoké krvné tlaky, priznávam, že môže byť za tým aj stres, ale doma treba naozaj si to premeriavať. 130/80, poťažmo 145/85. Ak je to viac, treba to liečiť. Dobre? A určite, znova sme hovorili, nefajčiť ani pasívne. Keď váš manžel, dieťa, vnúk fajčí doma, tak ho pošlite von, lebo vám škodí. Dobre, zdravá strava, poznáme všetci, hej, hovoríme o tom kolom dokola, vieme, čo môžeme, čo nemôžeme. Dobrú knihu odporúčam mojim pacientom od Jessica Inhouse, Glukózová revolúcia alebo Pravda o cukru. Princíp je jednoduchý. Vyšli sme z prírody pred 8 tisíc rokmi, väčšinou sa jedli korienky, rastlinky, čo sa našlo. Zvieratko sa ulovilo len zriedkavo. Takže aj tá strava by mala byť dneska aj, ešte keď my sme boli deti, sme chodili starým mamám, mäso 1-2 krát do týždňa a vlastne zbytok rastlinná strava, takže keď sa budeme teraz dneska aj jesť, vždycky poviem, dajme si pred večerou, prípadne pred obedom najprv misku zeleniny, obsahuje vlákninu, nedokáže sa, alebo ten cukor, ktorý sme prijali v strave, sa nám rýchlo nevstrebe. Typickým príkladom sú Taliani, ktorí jedia pizzu a veľa cestovín, lebo je to lacné. Prečo nemajú toľko cukrovky ako my? No na úvod si dajú, keď sme tam, tak si to užívame, hej, vždy. Predjedlo je zeleninka s mozzarellou, proste. Až potom sa ide na tie hlavné jedlá. Áno, menej tučných jedál, sladkosti a soli. Sol odporúčam štandardne používať slovenskú sol, nešpekulovať nad himalajskými solami a ostatnými vecami. Sme ďaleko od mora, Slováci potrebujú jodidovanú sol. Dobre, takže jodidovaná sol, ale v bežnej potrave v zásade v dnešnej dobe jej máme dosť. Máme dokonca nadmerný príjem soli. Kvízová otázka. Koľko kilogramov cukru zjedli ľudia tesne pred prvou svetovou vojnou a koľko kilogramov cukru zjedia dnes? No skúste tipnúť. Zhruba kilogram cukru na osobu pred prvou svetovou vojnou na rok 30 kg cukru na osobu na Slovensku. 30 kg. Je to tak. No to sa vie, koľko sa predá. Prakticky, koľko sa vyrobí, koľko sa predá, plus, mínus, hej. Ale je to tak, si vezmite, že zjete, vypijete pohár sladeného nápoja, to znamená
Hej, tam je zhruba, dajme tomu 15-20 gramov cukru, hej. Nejaký džem, to je koľko? 1:3 dávame cukor? Hej, no. Hej, aj viac, že? Potom si vezmeme, že všetko sa prisladzuje de facto, hej, pečiva aj všetky tie veci. Nehovoriac o kilogramoch sladkosti, koľko ste napiekli kilogramov sladkosti pred Vianocami? No nebolo to 200 gramov, hej? Hej? Lebo my sme nepiekli tento rok a manželka objednala, že 0,5 kilogramu, som na to pozeral, však to je myštička, hej? Hej? Áno, to je malá krabička, hej? Takže, a to je 0,5 kila, to keď si vezmete. Áno, potom nám aj ľudia samozrejme priniesli, ja som prekvapil mojich hostí, že ja som kúpil ovocie a bolo, hej. A potom ovocie ľudia išli viac ako po zákuskoch. Samozrejme, že je to aj možno, ja neviem, možno aj drahšie, ale v zásade to ľudia viac konzumovali ako klasické zákusky. Dobre, pohyb. Denne a do spotenia, hej. Tak, ako som vám to aj hovoril cez televíziu v nedeľu o 3:00. Kto ste pozerali? Na 24. Dobre, pohyb. Všetko, čo dokážeme, pohybovať sa. Dobre. Úplne vlastne medikamentózna liečba. A vy ma už poznáte, viem, že to vždycky poviem. Na Slovensku sú lieky dar. Nedoplácame na ne. Čo je možno chyba, lebo hľadáme potom rozličné potravinové doplnky, ktoré sú potravinové doplnky, nie sú lieky. Lieky, ktoré vám napíše doktor, užívajte, nerobia vám dobre, dojdite mu povedať, pán doktor, čo ste mi napísal, nerobí mi to dobre. Alebo nechcem to užívať, povedzte to na rovinu. Hej, vieme, že ľudia majú doma lieky asi za 1 miliardu eur na Slovensku. Za 1 miliardu. A rozpočet na zdravotníctvo je 10 miliard. Hej. Celá 10 je doma v šuplíkoch proste úplne neefektívne využitá. Nie je chybou možno doktorov, ale tam sú rozličné obranné mechanizmy, ktoré treba mať odvahu, aby sa vlastne zaviedli. Dobre, určite je tá otázka lieky na riedenie krvi. To je ten anopirín, aspirín. Vtedy, ak má človek vysoké riziko, aby neprišlo náhodou k náhodnému krvácaniu z gastrointestinálneho traktu. To už vám doktor povie, či užívať, neužívať. Dobre, ale aj lieky na riedenie krvi zohrávajú podstatnú úlohu. Fajčenie, to vieme, to je výrazný urýchlovač. Niektorí ľudia povedia, že prestanem fajčiť a priberiem. Prečo to tak je? Termogénny efekt toho fajčenia, hej? Proste keď fajčíte, máte nikotín, ktorý vám vlastne rozťahuje cievy, vydávate väčšie množstvo energie. Čím viac fajčím, tým viac energie odovzdávam do prostredia. To v podstate zodpovedá ten výdaj energie zhruba 1 porcii jedla za deň. To sa nezdá, ale je to tak. Nič nemusíte zmeniť, prestanete fajčiť, priberiete. Hej? Kvôli teda ten kalorigénny efekt. Samozrejme máme radi teplo. V našich krajinách veľmi radi, teda my skoro vôbec nič neodovzdávame. Základom je teplota v domácnostiach 22 až 24 stupňov Celzia, že? A tým pádom vlastne máme veľmi komfortné prostredie s malým výdajom energie. Dobre. Pravidelne sa kontrolovať a myslím si, že to už je aj všetko z mojej strany.